Zlatusy, viete čo ideme robiť dneska? To som všetky údaje ukázala. Tak ma môžete hľadať. Idem presne na zrkadlo. Nachystajte runway. Som opálená, keby som zaspala na grille. Ježiš, a teraz mi to tieni. Super, tak druhá strana, prosím. Ok. Ok. Objednala za hodnotu 200 €. Ideme na to. Dobre. Prvý balík, prvá vec v balíku. Tentokrát som sa snažila tak trošku, že aj elegantné, a toto je hneď to prvé elegantné, čo vidím. A toto čo je? To je ako batoh. To je ako make-up taška, ale je to top. Idem to skúsiť. Absolutne nechápem tomuto. To je moje vrecko tu. To je na kľúče. Môžeme ísť, babi? Jupi. Čo to je? Tak ako nevím. Čo, dobre to je celkom. Ale prečo to neprešili už, tak to neviem. Ale celkom fajn. Neviem, sa to hodí fungovať, že som zrovna. Rovno kráťasky. Fíha, a na stránke boli červené, ale toto je čistá. Víš, že to je také veľké, to mám taký veľký zadok. Určite. No a na stránke boli červené. Nemajú vrecka. Škoda, že nemajú vrecka. No ale toto odstávajúce, to je divné. Ale hlavice nie sú zlé. Pekné. Toto je hrozné. Poďme vyberám dačo druhé. Áno, presne toto som hľadala. Nie, ale je to tu. Čo to tu lieta? Ideme. Fíha. Veľkosť je akurát. A to som to objednávala o 4 ráno. Toto nie je zlé, ale je to príšerné s tými nohavicami teda. Skúsim tie prvé. Dobre, čo tu máme ďalej? Zistíme. Bože, aká som spotená, ale je tu 4000 stupňov. Krátke tričko, ale to musí ísť s niečím pod. Toto je taký fofer Shein haul, pretože ja neznášam, keď pozerám nejaké hauly, pretože ja strašne často pozerám hauly. A tak toto okeciava 27 minút, proste ja to vidím. Ja mám vlastný názor na to oblečenie, a keď ma bude presviečať, že aký to je príjemný materiál, pritom mi to nepristane, tak nejako svoj názor nezmením. Toto sa mi páči veľmi. Tak nejako na pláž. Proste na plavky. Krycia. Čo tu je za kus steny na tých kraťasoch? To som to vyriešila. Bože. No ale toto náhodou, akože toto je veľmi pekné. A myslela som, že to bude iba taká handra. Toto je super. Látka je príjemná. Ale dôležité je plne, ako to vyzerá. Pekné. Ďalej. Červené dačo druhé, vôbec neviem čo. Čo si ty zač? No ale toto je bordová, kamaráti. Vôbec to nevyzerá na videu ako bordová, ale je to bordové. Toto je veľmi pekné. Na to, že už som spáľala 16 000 kalórií, iba čo tu chodím dopredu a dozadu. To sa mi páči. Smrdí to neskutočne, musím to oprať.
Pekné. Dobre, ideme ďalej. Mám ďalšieho. Niečo biele. A to je sranda, si napríklad vôbec nepamätám, že čo som objednávala. Aj keď to vidím, tak neviem, čo to je. Aha, toto je taký krátky topík. Ja zase neviem, ktorý je predok a ktorý je zadok. Neviem, som zmetená z tých predkov a zadkov. A to nie je zle. Samozrejme, iná podprsenka. Ale nie je to zle. Veľmi pekné. Bože. Tie lásy. Hrozné. To sa mi páči. Toto je krásne. Nádherné. Krásne a nádherné. Bon appétit, bébé. No pekné. OK, môžeme sa presunúť. Zase ďalšia biela vec. A, toto viem, čo je. Toto je pekný govíkový topík. Toto by som poprosila, aby mi sadlo. Ježiš, no to je také veľké. Nie, iba ja som pick me. Toto je hrozné. Tak toto je na leto príšerné. Lebo látka je strašne hrubá. Tu sa mi nepáči. Sorry. Ďalšie som si objednala čelenku na skincare. Tak to asi. Tak to je krásne. Prečo to tak odtáva? Prečo dneska máme také odstávajúce veci? Super. Vybíja sa mi mobilný telefón. Však lebo jeleň, či sop, bože čerstvá sop, máš takto hore rohy, nie takto ako oné slimák. Čo? To nevadí, to je pekné. Keď sme pri tom, tak som si dala takéto náušnice. No to vôbec nevidno, takže ich otvorím. S tou čelenkou. Podľa mňa perfect tire. To je pekné. Uschováme to. Nech sa nám to nestratí. Opala, už je to von. Pravdu povediac je nádherné, páči sa mi veľmi farba, lebo mám rada takúto žltú a neproste takú vyblednutú hnusnú odpornú. A chcela som to takto odstrihnúť, aby to bolo tvár tohto. Idem si to vyskúšať, že čo to akože spraví. A uvidíme. No tak teda neviem, či to urobím. Pretože sa mi páči tak, ako to je. Som delulu. Alebo sa mi zdá, že mi žltá pristane. No ako by to vyzeralo, keby to spravím. Neviem. Že by tento haul bol akože fakt, že super. Lebo zatiaľ sa mi nepáčila iba jedna vec. A to bolo toto. Nevadí, ale toto je pekné. Pekné. Fíha, toto tiež viem, čo je. Fíha. To som zvedavá. Super, náhodná niťka. OK. To viem, čo je. Toto je proste set. Pozostávajúci z dvoch vecí. Lenže už teraz tuším, že ten top sa mi nebude páčiť, ale kúpala som si to kvôli nohaviciam. Takéto otvorené nohavice sú to, asi to veľmi nevidno, ale proste sú to otvorené nohavice na stranách. No a top je úplne obyčajný, iba taký bez ramienok, bez všetkého okolo. Tuto neviem. Ja neviem, ale to sa mi zdá, že vyzerám ako... Neviem.
nejakého kmeňa afrického. Takové divné. A toto je tu čo? Tak toto neviem teda. To vyzerá hrozne. Ďalej. Kraťasky také isté ako boli tie ružové. Tak modré. Ja neviem, už som povedala, že mám taký proste jednoduchý, pohodlný štýl. Nič extra. Ale tieto sú fajn. Jednoduché. Na pláž. Fajné. Čo máme ďalej? Jej, to tak toto je zlaté. Toto viem, čo je, toto je top. Macko. Všetko tu má výsačky, človeče. Tak toto je krásne. Dobre. Môj nový najobľúbenejší top. Tak tento je krásny. A páči sa mi veľmi strih. Tvar. Aký mi to robí. Všetkého. Tento je krásny. Dobre, vidím tu tieto kraťasy, pyžamové. Nie sú pyžamové, ale mne tento vzor strašne proste pripomína pyžamo. Vypadol mi jeden gombík práve odtiaľ. A vyzerám, ako keby som práve prišla do škôlky a mama ma vyhodila na prespávačke. A aj napriek tomu sa mi to páči. Vrecká! Pekné. Som spokojná. Znova. Dobre. Fakt, že nemám žiadny zadok, proste nechajme tak. Au. Ale je to pekné. Čo to je, neviem. Už to už toľko balíkov na ondiadých. Či obalov. Taký top. Hladká je príjemná. Taká padáva, neviem vám opísať, ale proste nie je taká nechutná, nepríjemná. Ale je taká, že odletí proste, keď si spotený a nie, že sa tak... Človečia, toto je jeden z najlepších balíkov, čo kedy som mala. Kto je tá sexy hráčka a ihrisko? Ja nie. Pekné. Človeče. Krásne. Neviem, neviem, prečo robím toto. Bežne potrebujete vidieť funkciu toho trička počas takej do polohy. Čo bežne ľudia robia v tričku, tak ja neviem. Dávajú si krém. Veľmi pekné. Vyzerám ako v školskej uniforme s tými pásikmi a so všetkým. Na telesnú prichystaná. Na loptu čakám. Dobre, pokračujeme. Ježíškové oči. Dobre, ďalšie sú tu ponožky. Vidíte, to je zlaté. Ježiš, to bude dobré, to je nejaké úzke. Fú, a to neviem, ako idem vyskúšať na kameru. Moment. Dobre, to sú jahodové. A ešte mám tu spolu s nimi čerešňové. Tu zahodím. Pekné. Ty kokso, vyťahla som 3 balíky a 3 biele oblečenia sú tam. Toto viem, čo je. Prosím nás pekne elegantný biely večerný top. Fíha.
Prepáčte, ako ste? Aha. Okej. Bože, tak kto má také uzunké ruky? Určite nie ja, pani kulturistka. Krásny. Bože, také ukrútené to vzadu. A? A? Človeče? Človeče? To je krásny. Pozor, pozor! Sadnite si. Pretože toto sa mi na stránke neskutočne páčilo. Toto som zbadala. Klikla na to do košíka a čakala. Wow. Som veľmi zvedavá. Tak kde som videla v recenziách, že si to aj takto dali. Akože je to krásne. Je to krásny top. Ja mám najradšej v lete bielu, pretože proste vyzerá to najlepšie na opálenom. Dobre. Pokračujeme. Ďalšia biela. Bože, no toto sa mi strašne páči. Aké to je kvalitné. Veľmi sa to hodí k mojim tetovaniam. Nemám nič kovbojské, ale proste je to taký štýl. A mohla som si aj väčšie zobrať. Čo to je? M. No neviem. Nie je to zlé, ale... to sa ešte natiahne podľa mňa. Nie je to zlé. Zlaté! Dobre. Čo tu máme ďalej? Biele. Posadnutá. Tu je toľko sáčkov, už je tu takáto ruka. Čo je to tu? Aha, ďalšie také voľné biele tričko. No, tu sa nemám čo pokaziť. Presne to, čo som od toho čakala. Jednoduché, pohodlné, príjemné. Super. Nemám čo dať. Aj napriek svojej jednoduchosti, toto je jedna z mojich najobľúbenejších, čo máme v dnešnom balíku. Tak toto je skvelé. Ja som v šoku. Ale tu máme teda druhú tú náušnicu, čo som už ukazovala, pretože som to na obidve uši. Takéto do vlasov mušle. Skade je tu tverná. Pre Boha živého. Reťazky. Tu teraz neviem, ktoré sú. Aha, dobre, to sú všetky. Je to akože stainless steel. Joj, tento je krásny. Ale mám pochybnosti o tej stainless steel. Mám pochybnosti. Je tu takýto vzor. Takýto vzor. Táto sa mi páči. Toto neviem, viem, tričko. Áno, keď budem spávať, tak to je akurátna liečba. Pohode, to sa zväčší.
Neviem teda, či to je realita, že to naozaj zväčší, ale budem v to dúfať. To také, čo ja viem. Len tak, proste, ja neviem, dať na pláž. Žiadne mesto, žiadne party. Také obyčajné. Poďme ďalej. OK. Také podobné, ani neviem, čo tam je. Nejaká kapela. Be your own sun. Veľmi motivujúce. S týmto môjim három vyzerám ako Son of Bob Marley. Neviem, pána mi to robí peknú postavu. Taký malý chrbát mi to robí. Lebo inokedy, proste sú také oblečenia, ktorých vyzerám reálne takto. Takto. Takýto pocit, že mám, že vyzerám ako Quasimodo. Ale toto. To je pekné. A keď si vysúkam rukávmi, ako správny automechanik. A tak je to pekné. Krásne. Je to ešte také oblečenie. Je tam ešte dačo, ale máme tu ďalej takéto náramky. Tieto si objednávam už druhýkrát a druhýkrát preto. Pretože zase tá farba proste zíde po istom čase. To je jasné. Ale bude to moje najobľúbenejšie náramky vôbec. Ježiš. Bože, to je krásne mať ich znova na sebe, lebo hviezda mi odpadla. Ale nie až tak skoro, proste ja som to nosila non-stop po dobu 4 mesiacov. A hviezda mi odpadla. Bože, tento je krásny, ten som tiež furt nosila. Tak z tohto mám obrovskú radosť. Bože, ja som závislá. A tento som nosila tiež furt. Tieto som zase nosila ale na členku. Ježiš, to je krásne. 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 Neviem, či mi to aj krk neobíde, no jasné. Wow. Jejo, ďalej tu máme akú peknú balíčku. Takéto sponky, alebo teda štipce, mini štipce do vlasov. Bože, to je strašne krásne. A sú strašne pekné žltej farby. Nie takej tej šitnej, až takej vyblednutej. Super, a tie spotené vlasy, ale vy, keby ste vedeli, koľko to je stupňov, reálne to je fakt, je to 40 stupňov. Kto nevie, náhodou zapol video, tak ja bývam na Malte. A je tu brutálne teplo. No tak tieto štipce, wow. Krásne! Tak tento je úplne úžasný. Tento je úplne úžasný. A tento je taký rýchly, že to iba si hodím na nohu. Božičku! Moje kvaša. Moje kvaša. Bože, toto je nádherné. A to som nevedela, že som objednala obidve. No zjavne hej, no tak o tej 4. ráno to robí svoje. Bože. To je umenie nakupovať. Plavky. Takéto pekné, kvietkové. A spodok je takýto. Zlatý. Je to. A myslím, že šnúrka je tam taká dlhá. No tak to asi skrátim. Zlaté. A spodok je takýto, materiál je ako Manchesteráky. Ďalšia fejková náušnica. Ja akože mám prepichnuté, naozaj sné, ale páčia sa mi aj tieto fejkové. A to je takto hviezdička. Sem. Tričko, krásne. Bože, na stránke tá ružová farba bola úplne iná, taká viac tmavšia. Aj pekné. Dám to hneď k týmto, akurát sa to hodí.
No toto som čakala, že bude trošku menšie. Som myslela, že mi to je také veľké. Ale pasiky idú. Bože môj. Ale je to pekné. Krásne. Je to taký bordel. Dobre. Tak teda, ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Má asi 2 hodiny, takže mám čo robiť. Aby to bolo fofri. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Nezabudnite ma podporiť a majte sa krásne. Pa, pa.